Tak, chcete sa vyjadriť k našej výprave? Ježišimaria, ja sa hanbím. Ale to nebola otázka. Výprava bola dobrá. Wow. Ešte sme ale nedošli, tak neviem, či bola aj úspešná, či bude. Snad uvidíme. Ale vyzerá to, že hej. Vidíme náš cieľ. Vzhľadom na to, že hen tam je Žilina, tak keď pojem za nosom, tak tam trafím asi. Áno, a podľa legend a jednej roztrhanej mapy by týmto smerom mala byť nejaká, no to zrovna nie, ale taká chajda so strechou. A tam chceme ísť. Oficiálna cesta nás omrzela a my sa vydávame. Sedláci. To je to posledné video, čo nájdu, keď niekoho hľadajú. To dopadne, no. Dobre. Čiže večer budeš na YouTube, hej? To ešte nie je to až tak o mesiac, keď kostru nájdú a tak. Aha. Potom bude zaujímavé. Toto je úplne super. Ešte si to nestopol?